Príjemný dobrý večer vám všetkým, ktorí ste si zapli Skautský inštitút na Slovensku. Pokračujeme v našej tradícii diskusí a začali sme takou naozaj skautskou témou. Máme za sebou letnú prestávku, konečne také nepandemické normálne tábory, konečne taký normálny rozbehový september, keď sme všetci riešili všetko a nemali sme čas na nič. A keby nebola vo susednej krajine vojna, možno by to bol aj úplne taký normálny rok, ale nie je. Zdá sa, že už vlastne ani jeden z tých rokov, ktoré žijeme niekedy od roku 2020, nie sú normálne. Každý prináša nejakú novú výzvu, nové nečakané situácie a vyžaduje si hľadať nové a inovatívne riešenia. To by pre nás ako skautov nemal byť žiaden problém. Je to niečo, na čo by sme mali byť vždy pripravení. A preto aj dnešnú diskusiu by som rád zameral práve na to, do akej miery je skauting pripravení na tú meniacu sa spoločnosť, na ten meniaci sa priestor, v ktorom fungujeme, v ktorom pracujeme, v ktorom naplňame svoje poslanie a kam vlastne kráčame v tomto neistom, turbulentnom a veľmi zložitom období. Ja som Pavel Šveda, PIT, a budem dnes moderovať diskusiu, do ktorej máme pozvaných veľmi zaujímavých hostí. Máme tu v prvom rade náčelníka slovenského skautingu Gekiho, ktorého zdravím. Potom tu máme so sebou predsedničku Rady pre komunikáciu 7,5. Ahoj, 7,5. Ďalším hosťom je tretí člen náčelníctva. Dnes máme naozaj veľmi VIP zostavu Mafián, ktorý má na starosti transformáciu organizácie. Čau, Mafo. A štvrtým členom nášho panelu alebo našej diskusnej partie dnes večer je Člečo, ktorá je koordinátorka skautskej služby a keďže nie je možno tak notoricky známa ako všetci ostatní, dám jej potom trošku priestor aj na predstavenie. Poďme teda priamo k veci a ešte skôr ako začnem, povedal by som dôležitú vec, že samozrejme je tu priestor aj pre vás zapájať sa do debaty a nejakým spôsobom klásť otázky, interagovať, budeme veľmi vďační a veľmi radi, keď sa budete pýtať. Stačí, keď si zapnete slajdo a hashtag, ktorý treba napísať na položenie otázky, je scouting. To je celé. Takže keď si dáte scouting, môžete klásť otázku a my ju potom veľmi radi zradíme do zoznamu tých otázok, ktoré budeme klásť, aby sme na ne mohli odpovedať. Tak poďme teraz najmä k téme strategického plánu, alebo toho vlastne, ako na tom sme v plánovaní budúceho smerovania skautingu. Geko, poprosím ťa možno pár slovami, možno to už dneska znie tak zvláštne, že kedy vlastne vznikal ten strategický plán, čo možno to bude také trochu úsmevné, že čo boli vtedy tie hlavné témy alebo hlavné výzvy, s ktorými ste pracovali a akými všelijakými peripetiami, cestami, akým vývojom ten strategický plán organizácie postupoval, až kým sme sa nedostali do dnešného dňa, teda v čase postpandemickom a vojnovom. Ideš. Ďakujem. Strategický plán, ktorý máme, bol veľmi ambiciózny, ako to už zvykne byť pri týchto strategických plánoch, ktoré si robíme. On bol na obdobie roku 2017 až 2023, teda že už sa naozaj blížime k jeho záveru, teda vznikol v roku 2017. A jeho hlavná ambícia bola, že budeme verejne známa organizácia Slovenský skauting, ktorá bude dobre fungovať a bude mať pozitívny imidž a bude pozitívne vplyvať na mladých. Takže toto je taká naozaj široký pojem, celku široko nastavená vízia. Ono v základných líniách, ktoré sme vtedy nastavili, on ostal rovnaký, lebo týchto 6 rokov my sme väčšinu našich síl investovali do nastavenia procesov, fungovania vo vnútri organizácie, aby sme sa pripravili dobre na krízy, ktoré prišli trošku skôr, ako by sme možno chceli, alebo na výzvy, ktoré sme chceli. A to je teda veľká výzva, je, že rast organizácie. To bude asi tá téma ďalšieho strategického plánu. A 2020 rok bol veľký zlomový, to bude historický rok kvôli tomu, že prišiel COVID. To úplne zmenilo plánovanie, úplne to zmenilo fungovanie aj národnej úrovne, aj všetky vlastne činnosti v oddieloch, aj veľká časť energie, ktorá bola pripravovaná na nejaké menšie ciele, tak sa úplne to muselo presmerovať. A potom do toho prišla Ukrajina a teraz do toho prišla inflácia skrz energetickou krízou. Takže tie ciele sa menia, nie nejako výrazne, lebo za pochodu úplne tú stratégiu, že nemeníme, ale skôr sa prioritizujú. Že tie dôležité témy, ktoré sú hlavne výchova a hlavne nejaké procesy a komunikácia, tak tie sa držia.
ale niektoré menšie sa popri tom nespravia. Spomínal si vlastne možno až takéto naivné obdobie, keď vlastne sa rozmýšľalo o tom, že čo sú tie najväčšie výzvy, pred ktorými organizácia stojí. Bola to rozpoznateľnosť organizácie. A ja ako človek, ktorý už nie je ako keby priamo veľmi aktívny v nejakom dobrovoľníckom rozmeru organizácie, musím povedať, že z pohľadu ako keby takého už trochu vonkajšieho diváka tá vizibilita skautingu práve nečakane stúpla, že vlastne práve v spojitosti so skautskou službou, práve v spojitosti s tým, ako skauting dokázal reagovať a s tým, ako dokázal vlastne túto obrovskú humanitárnu výzvu zvládnuť a ako ju dokázal uchopiť, sa vlastne možno aj tak trochu nechtiac podarilo významne zvýšiť takú kredibilitu skautingu, aj rozoznateľnosť tej značky, ale hlavne prestíž organizácie. Áno. Áno, to máš úplnú pravdu. To je vlastne to, čo som aj vravel, že niektoré tie veci v strategickom pláne sme museli cieľene vypustiť, ale povedať si, že toto už nezvládneme robiť. A aj keď začala Ukrajina, tak my sme zretí hneď prvý deň volali s riaditeľkou ústredia, že čo s tým ideme robiť a hneď sa skladal nejaký tím a už sme vedeli, že jarné plány, ktoré sme mali po covide, tak sa nenaplnia. Ale malo to ako tá investovaná energia mala fantastický dopad na nejakú vizibilitu skautingu v spoločnosti, ale hlavne mala dopad na tú cieľnú pomoc, že tam sa spravil veľký kus dobrej práce, takže pri tých strategických otázkach vždy je, ako nedá sa mať všetko, takže museli sme to dať nejakú váhu a v tomto smere tie dôležité, ale veľmi aj akutné problémy istotne prevážili. Absolútne súhlasím a musím povedať, že sám som bol ako človek, ktorý kedysi bol veľmi aktívny v skautingu, nesmierne hrdý na to, ako ste to zvládli, ako to slovenský skauting dokázal. A iba poviem možno takú anekdotu, že mám kolegyňu alebo veľmi dobrú kamarátku, ktorá v detstve nemala dobré spomienky na skauting, bola taká zahorknutá, ale išla pracovať ako dobrovoľníčka na hranicu a potom mi odtiaľ volala a povedala, že potom, čo videla, ako tam skauti fungujú a potom vlastne ako zažila tú skautskú službu v praxi a keď videla, ako sa vlastne ľudia z migračného úradu, z azylového centra, z cudzineckej polície, zo všetkých veľkých prestížnych organizácií svetových, UNHCR a Migračný fond a všetko možné chodia vlastne koordinovať so skautmi a chodia sa skautov pýtať, čo majú robiť, tak pochopila, že bez skautov by sa situácia ak zvládla, tak vo veľa horšej miere a vlastne, že jeden z dôvodov, prečo Slovensko zvládlo tie prvé dni tej migračnej krízy v nemalej miere, bolo práve zásluha skautov. A to je obrovský rešpekt pre tú organizáciu. A z opačného konca úplne iný človek z ministerstva vnútra, ako keby vysoko postavený štátny úradník, mi povedal to isté. Že vlastne, že od skautov by sme si mali dať robiť dokumenty alebo nejaké strategické plány, že ako zvládať takéto situácie. Takže to je naozaj veľký klobúk dole, ako to skauti zvládli. Ale ako s tým, možno taká zákernejšia otázka, že čo s tým imidžom teraz ako keby spravíme ďalej, že čo je máme ten obrovský kapitál, ten morálny kredit, ktorý máme ako organizácia, najmä vlastne medzi partnermi v treťom sektore, ale aj na štátnej úrovni sme získali veľké uznanie, prestíž. Čo s tým ďalej? Tam sú dve nejaké cesty, ktorými sa budeme uberať, nebude to iba jedna. Jedna je vytváranie stabilnejších partnerstiev. My sme sa tak smiali aj s riaditeľkou, čo bola Retina, 3-4 mesiace bola na hranici priamo, tak vlastne ona za 4 roky vytvorila takú sieť vzťahov, ktoré sa bežne vytvárali, že 5 až 10 rokov, že to bolo naozaj tak intenzívne, toľko ľudí sa tam premlelo a tak sa aktívne riešili veci. Takže jedna tá cesta je, že vytváranie dlhodobých partnerstiev a hľadanie spoluprác medzi nimi. To je taká prvá, že čo sa dá využiť z toho. A druhá, lebo skauti boli viditeľní nie iba medzi inými organizáciami alebo štátnou správou, ale aj pri bežnej pomoci tým ľuďom. A to je, že my keď budeme nastaviť tú novú stratégiu a tá začne už na ďalší rok by mala byť teda schválená, tomu sa dostaneme, tak to bude podľa mňa rast počtu skautov na Slovensku. Že ukázalo sa, že skauti vedia aktívne reagovať, sú nesmierne proaktívni, dokážu si zorganizovať veci vlastné, cudzie, že neboja sa ísť do riešení. A toto je tak silná vec, že my ich potrebujeme mať viac ako 7800. Aktuálne je nás približne toľko, my ich potrebujeme na Slovensku 12-15 tisíc v priebehu najbližších 10 rokov, aby keď prídu aj takéto krízy, a teda nejaká klimatická kríza, ktorá je stále tu a stále na ňu zabudáme, lebo sú také
pálčivejšie tie krízy, tak tá istotne dobehne ešte výraznejšie. Takže tam potrebujeme mať viacej skautov a na to využijeme ako keby tú tvár. Super. To som veľmi rád a naznačil si sám aj tú tému tej ďalšej stratégie. Tak čo sú také tie odrazové mosteky, že vlastne čo je pre vás, okrem toho rastu, ktorý si spomenul, lebo ja som zažil viacero, ako keby ešte vo vedení organizácie, viacero takých snách. Najprv sme mali cieľ 10 000, potom sme si povedali, že ten Mount Everest dáme, že 8488, že to bude taký cieľ a tak. A vždy sme sa tak niekde motali okolo tých 7 000. Na druhej strane si treba povedať, že v čase klesajúcich populačných ročníkov je aj 7500 akože úspech, lebo vlastne pri klesajúcom populačnom ročníku je aj zachovanie členstva v reálnych číslach rast. Takže to zase netreba byť možno prehnane ambiciózny, ale ako by boli tie ďalšie cieľe okrem rastu? Alebo aký rast by to mal byť? Keď sme v tom 2017, tak vrátim sa dozadu, že vytvárali stratégiu, tak tam sme toto presne rozoberali. Lebo my sme posledných 6 rokov, od 2011. do roku 2017, mali nejaký 3% nárast členské základne, čo je v celku dosť pri veľkosti fluktuácie, 3-4% nárast. A my sme vtedy sa rozhodovali, či ideme v tom 2017, že budeme mať nejakých 10 000, 12 000 skautov, alebo to necháme na prirodzený rast a budeme skôr upratávať procesy. Takže ja si myslím, že kvantitatívny rast bude kľúčový v najbližšom období, aby nás bolo aj viacej, aby sme, tam sú na to aj ukazovatele, že aký veľká organizácia musíme byť na to, aby sme boli aj spoločenský vplyv na natoľko, že tie hodnoty, priateľstvo, čestnosť budú naozaj tak silné a tých skautov bude tak veľa, že sa dostanú ako keby do bežného života populácie. Takže ten počet skautov je jeden z hlavných ukazovateľov podľa mňa, ktorý bude. Ale to je, ešte nás čaká naozaj, že hlboká analýza, zbieranie dát a nastavovanie tej stratégie, a teda posledné slovo v tom bude mať snem, že kam sa posunieme. A druhá časť, kde vidím, je taká príprava odolnosti organizácie na krízy a taká priama aj služba a pomoc. To je tá skautská služba ako vec, ktorá sa ukázala veľmi dôležitá, že potrebujeme mať aj pri tých regionálnych krízach, videli sme to aj v Česku, keď oni mali tornádo, myslím, že to bolo minulý rok alebo 2 roky dozadu, takže tie regionálne krízy budú a keď predpokladáme, že vývoj s klimatickou zmenou sa až tak neposunie, tak oni budú celku časté a tam teda vieme byť pripravení a potrebujeme, to je teda a tretia vec okrem také prípravy na krízy je odolnosť, teda to sú také tie klasické veci ako finančná odolnosť, personálna kapacita a toto stále popri tom musí rásť, aby sme mohli ako keby zachovať tú kvalitu, aby sme nenarástli takým tým jojo efektom a potom znova, že klesli naspäť. Ale týchto 6 rokov sme cieľene popri tých krízach investovali presne na to, aby sme mali jasnejšie veci, aby sme si ušetrili energiu na tých rokoch, keď budeme rásť. Veľa sa tu spomína práve ako keby ten systém tej služby a veľmi sa mi to páči, ako keby to uvažovanie v tom, že aby ten scouting, že ten rast by nemal byť taký, že aby sme len boli slávni alebo známi, aby každý poznal skauta, že treba si povedať, že nemal by to byť samoučelný rast, že byť veľký len preto, aby sme boli veľkí, ale byť veľký preto, aby sme vedeli byť efektívnejší a aby sme vedeli lepšie pomáhať a to je trochu iný rast, že to nie je taký rast presne ako sa hovoril ten jojo efekt, že založiť 5 nových zborov v 5 miestach, kde ešte nie sú skauti alebo niečo podobné, že toto je skôr o takom organickom raste a podľa mňa hlavne aspoň ja to tak cítim, hlavne o uchovávaní roverov a rangerov, o práci s touto skupinou, lebo tí sú práve najdôležitých a to speli dobrovoľníci, keď máme byť spoločensky relevantní, tak vedieť pracovať s týmito vekovými skupinami a vlastne z nich robiť tých ako keby agentov zmeny v spoločnosti. Áno. A tým, že tá stratégia to je ako dlhodobé investovanie do akcií, hej, že sú roky, kedy sa ti to neoplatí, ale sú roky, kedy to proste potom sa ukáže ako dobré a teda my tú stratégiu, ako ona sa bude hýbať niekde v 6 až 9 ročnom období horizonte, teda rátame tam nejaký výkyv, aj krízy, môže prísť aj tak veľká kríza, že tá stratégia sa úplne zmení, ale že tá stratégia musí byť odolná ako keby na niektoré vonkajšie vplyvy, ktoré prídu a my sme prvorade výchovná organizácia mladých, to znamená, že preto hovoríme aj ten rast, že to sú aj tie vlčatá, tých 7, 8, 10, 14 roční, ktorých ako keby my pripravíme na to, aby v tom vyššom veku už vedeli zastať tú službu aj spoločnosti, že to aj tak vrátiť tým spôsobom, kedy idú na hranicu, roznášajú rúška, roznášajú balíky, že naozaj pomáhajú tam, kde už treba. A že vidíme, že ich vieme vychovať takto tých našich skautov a skautky, že naozaj sme v tom, že dobrý, že na dlhodobú výchovu
sme naozaj dobrá organizácia. Šlečo, viackrát sa tu tak ako keby už spomínala tá téma skautskej služby. Vlastne narážame na to správa zľava, nielen vlastne zo situácie na ukrajinskej hranici, ale aj keď sa spomínala pandémia. Tak keďže ty si trošku možno menej známa ako ostatní veteráni skautského dobrovoľníctva, tak iba ťa poprosím možno najprv pár slov o sebe a už keď pri tom budeš, tak rovno môžeš vlastne povedať aj, že čo je tvoja úloha v oblasti koordinácie tej skautskej služby a vlastne ako na tom ste teraz, že čo sú vaše témy, akože kde vidíš to smerovanie skautskej služby a vlastne ako sa nejakým možno spôsobom posúva tento projekt ďalej. Tak ahojte, volám sa Člečo. Normálnym menom Denisa Bradiaková. Pochádzam z Ružomberka, kde v podstate od roku 2009 pôsobím, kde som prešla rôznymi pozíciami od zástupca radcu, oddielovú bodkyňu, kde až v súčasnosti som zástupca zborového vodca. A teraz ma nejak tak vietor odfúkol do Bratislavy, kde pôsobím na ústredí ako koordinátorka skautskej služby. No, mojou úlohou ako koordinátorky je nejak skautskú službu podchytiť a vytvoriť jej nejakú víziu alebo stratégiu, ako by sme vedeli ďalej fungovať. Čiže to je také gro, čomu sa momentálne venujeme, čiže chcem vytvoriť nejakú identitu skautskej služby, aby každý vedel, že čo to je, na čo to je, ako to vie fungovať v podstate v budúcnosti. A potom tam máme ďalšie také body, ktorým sa chceme venovať a to sú dobrovoľníci, keďže sme si všimli, že v minulosti skautská služba je postavená hlavne na dobrovoľníkoch, tak chceme venovať veľkú starostlivosť im, čiže aby to bolo adekvátne k tomu, čím nám oni pomáhajú. Čiže všetko sa bude týkať okolo dobrovoľníkov plus mať nejaké materiálno-technické zabezpečenie. A keď sme pri tomto, chceli by sme docieliť to, že skautská služba by sa mala rovnať roveringu, čiže ponúkať dospelým skautom nejakú možnosť, kde sa ešte oni môžu realizovať, keďže vo väčšine už nepôsobia vo svojich lokálnych zboroch. Čiže toto by bol taký pekný náš sen, ktorý by sme chceli docieliť. No a v súčasnosti pracujeme na projekte integrácie, čo je veľmi zložitý projekt, pretože začleňovanie cudzích ľudí k nám, kde sú rôzne bariéry, tu je hlavne tá jazyková, aj toho, že tie deti sú veľmi bojazlivé ešte stále. Je to veľmi ťažké z našej strany ich nejak zapojiť do našej organizácie. Čiže s týmto, toto je taký veľký projekt, ktorému sa teraz venujeme, s tým, že sme začali posielať náborové plagáty už v ukrajinčine. A v súčasnosti sa prekladajú všetky príručky, čo máme do ukrajinského jazyka. A ak sa podarí, budú bilingválne, že budú ukrajinsko-slovenské, že aby sme aj my ako činovníci vedeli s nimi pracovať, že nech to nie je pre nás úplne cudzie. Čiže momentálne sa to prekladá, bude to graficky spracované a budeme to ďalej distribuovať tým, čo to potrebujú. Čiže toto je taká hlavná téma, ktorej sa teraz venujeme. Plus ešte to, že ako bude skautská služba ďalej vyzerať a všetko, čo som predtým spomínala. No a doteraz sme sa venovali takej veľkej téme, kde sme sa snažili taktiež už tie deti zapájať a integrovať k nám táborom, keďže leto bolo nedávno, tak boli na našom území také 3 typy táborov, ktorých sa tieto deti zúčastnili. Jedno bolo to, že ukrajinské deti prišli do našich zborov táboriť. Tu sa zapojilo celkovo 9 detí a 2 zbory, kde sme v podstate týmto deťom ponúkli také, nazvem to, že štartovné balíčky, aby sa im lepšie táborilo, predsa nie sme taký klasický tábor. Potrebujeme niečo špeciálne, tak sme im posielali balíčky, kde boli karimatky, spacáky, ešus, lyžice, batoh a podobné veci, aby proste ich to pôsobenie na tábore bolo oveľa jednoduchšie a aj tým zborom sme ponúkli nejakú finančnú kompenzáciu, že proste nikto nie je pre nich tak náročné. Potom bol ďalší typ tábora, ktorý sa konal vo Zvolene. Tam bolo 26 detí a bol to čisto ukrajinský tábor. Bol to denný tábor, kde deti chodili v podstate 1 týždeň a bol im pripravovaný program iba na nejakých 8 až 9 hodín a proste deti šli domov. A zatiaľ obidva tieto 2 druhy táborov boli veľmi úspešné a deti sa z toho tešili.
A posledný taký tretí typ tábora, čo bol strašne náročné organizovať, bolo to, že ukrajinskí skauti prišli táboriť k nám na Slovensko s tým, že potom sa vracali späť na Ukrajinu. Tu sme mali 3 turnusy táborov, kde dokopy bolo až 242 detí, ale očakávali sme ich okolo 285, len prišli choroby, COVID, problém s hranicami a podobne. Na tento typ táborov bolo celkom logisticky náročné zorganizovať to, aby oni k nám prišli, aby ich pustili cez hranice. My sme zabezpečovali stravovanie, čiže pravidelný prísun potravín čerstvých, aby mali čo jesť. Zabezpečovali sme dobrovoľníkov, aby mohol ten tábor v podstate fungovať, čiže sme mali vlastných kuchárov, zdravotníkov, pomocníkov, koordinátorov. A tu sa zapojilo celkovo 9 takých dobrovoľníkov, ktorí niektorí tam boli 2 týždne, že boli ochotní nám s tým až tak pomôcť a všetci to zobrali veľmi dobre. Dokonca po tábore mi prišiel jeden pekný e-mail, kde mi mámka jedného toho dobrovoľníka 15-ročného ďakovala, že sme ho tam zobrali a že má veľký zážitok a že keď bude môcť, tak sa rád zapojí ešte ďalej, tak sme boli z toho veľmi šťastní. Vlastne na pozadí vidíme aj fotky z tých táborov, takže ďakujeme Frucovi, že to pustili. Ja to tu vidím na druhej obrazovke, by som to zabudol povedať. Veľmi pekný projekt, musím povedať, že ako niekto, kto nejak finančne podporuje scouting, tak v skromnej miere ma to strašne zaujalo, tá možnosť vlastne prispieť na to a veľmi sa mi páčilo to, že slovenský scouting dokázal tak rýchlo prísť týmto konceptom, že to sa nezdá, ale vlastne vytvoriť keby jednak tú fundraisingovú schému a zároveň ho keby celé to know-how a spustiť ten proces vrátane logistiky a všetko, čo s tým súvisí v priebehu niekoľkých mesiacov. Je pre každého, kto to niekedy zažil, tak vie, že to je obrovská logistická úloha a veľmi sa mi to páčilo ako nápad a veľmi to ocením, že to bolo. Ale čo spraviť preto, aby možno ako keby ten systém skautskej služby nevyhorel hneď na začiatku, lebo od viacerých ľudí, čo aj pracovali na hranici, aj dobrovoľničili v skautskej službe na hraničných prechodoch, ale aj na iných miestach, na rôznych informačných bodoch. Viem, že to sú akože veľmi krušné chvíľky, je to častokrát na úkor v školy, vzdelávania, práce alebo niečoho iného. Je to taký nadoraz, ako sme všetci v roveringu a dobrovoľničení veľakrát zažili, ale možno, že čo robíte, alebo že aké mechanizmy zavádzate do toho systému skautskej služby, aby bola imúnna voči tomu, voči vyhoreniu alebo voči možno tomu, že to prepálite. Že sa to vlastne, že sa príliš veľa ľudí unaví príliš rýchlo a vyčerpá sa ten potenciál. No, teraz v podstate tieto 2 roky boli také trošku náročné na tú skautskú službu, že v podstate ľudia sa zapájali, lebo všetko horelo a muselo to byť všetko rýchlo. S tým, že do budúcna by sme chceli zavádzať to, že sa chceme orientovať veľmi na dobrovoľníkov, čiže chceme ich motivovať. V súčasnosti im napríklad dávame motivačné balíčky nejaké, už sú to len také ďakovné balíčky, že ďakujem, že si tam bol, ozývame sa im, posielame im ďakovné listy. Čiže dávame im na vedomie to, že si vážime to, že oni boli ochotní nám venovať aspoň tých pár hodín času, nie nám, ale v podstate ľuďom, čo to potrebovali. A dokonca sme mali minulý mesiac zorganizovanú takú akciu, kde sme to nazvali Oslava, kde tí ľudia mohli prísť a mohli sa trošku odreagovať, kde sme síce aj trošku pracovali a snažili sme sa tú skautskú službu naviesť, že ako by to bolo fajn mať ďalej, ale snažili sme sa im dať pocítiť to, že im chceme poďakovať a celý víkend mohli byť s nami na chate, v podstate zadarmo, aby si to užili a vedeli trošku oddychnúť. Super, akože len možno dlhodobo, alebo že ako chcete prepojiť skautskú službu s takým dlhodobým fungovaním organizácie. Vieš, že môžeš nehovoriť. Chceli by sme docieliť to, že by skautská služba ponúkala takú dobrovoľníckú činnosť celoročne, nielen v podstate v čase krízy nejakej, je jedno akej. Čiže napríklad bolo by úplne super, keby sme mali vzťahy s nejakými domovami dôchodcov a vedeli by sme tam ponúknuť ľuďom, že môžeš tam ísť na hodinu sa s týmto pánom porozprávať alebo podobne. Čiže toto by sme chceli docieliť tým, že predtým by sme pracovali s tými dobrovoľníkmi
prebiehalo by, nazvem to taký, že výberový proces, že by sme si s tým dobrovoľníkom sadli, čo on od toho očakáva, prečo to chce robiť, ako to chce robiť a podobne. A vždy po určitom čase, ako by tú činnosť vykonával, by sme mali ďalšie sedenie, že čo sa stalo v podstate, ako to on vnímal, či je dobré, aby on v tom pôsobil ďalej, že či to pre ňoho je to, čo by ho malo naplňať. Veľmi sa mi páčilo aj to, čo si hovorila skôr, že vlastne prepojiť skautskú službu s roverským programom, to mi príde ako veľmi silný motív, veľmi silný narratív, lebo ten roverský princíp služby sa v tom veľmi pekne vlastne odzrkadľuje a naozaj je to možno ako keby taký najosožnejší spôsob, ako slúžiť tej krajine alebo ako byť nejakým osožným a prínosným členom spoločenstva. Mám tu pre teba otázku a to je zároveň aj výzva pre všetkých, čo nás sledujú, že nezabudnite, že nám môžete písať otázky aj na Slido. Hashtag je scouting a otázka pre teba, čo je. Je v pláne prispôsobovať aj ďalšie veci v slovenskom scoutingu, napríklad racáky pre deti, pre mládež z Ukrajiny v racovskom veku, a ďalej či články v džungli alebo v skautovi budú dvojjazyčné alebo niečo podobné. Čiže je vymyslené, možno to je otázka nielen pre Čleča, ale aj pre ostatných členov náčelníctva, že či sa, ako keby spomínal Gekon, vlastne tú integráciu v nejakej hĺbšej miere, do akej miery, alebo že do akej miery plánujete zájsť ďalej, možno v tom integrovaní ukrajinských skautov alebo ukrajinských dobrovoľníkov do našej činnosti. Tak, z mojej strany si to len čítam, že nech ho poviem dobre. A momentálne pripravujeme školenie v podstate pre našich ľudí, aby vedeli, ako môžu pracovať s utečencami, aby im v podstate nejak neublížili, že aby to bolo pre nich vhodné. A ďalej, hneď potom to by sme chceli zozbierať nejaké dáta, aby sme vedeli, koľko detí vlastne máme v našom, koľko detí v slovenskom scoutingu, aby sme vedeli, ako sa máme k tomu postaviť, pretože ak tam máme 2 deti, je celkom náročné pre nich robiť takéto dvojjazyčné veci, ako keby ich tam bol 100. Že podľa toho určíme kapacity s tým, že článok, napríklad v časopisoch v ukrajinčine sa mi veľmi páči a mohli by sme nad tým porozmýšľať, že možno nejak to distribuovať aj tak, aby to bolo možné pre nich. Je tu vlastne ďalšia veľmi dobrá otázka a to som vlastne ja chcel inými slovami položiť a síce, že dobrovoľníctvo v rámci služby môže byť pre niekoho atraktívnejšie ako činnosť v oddieli a v zbore. Ako sa vyhniete tomu, aby služba, možno práve v tom roverskom veku, nebrala ľudí z nižších složiek. A toto je ako inak vynikajúca otázka, ako 7 rokov som viedol oddiel aj zbor a tak a vždy človek vlastne ako keby ten lokálny líder, ako ten lokálny nejaký vodca, dobrovoľník zápasí s tým, že aj chce tým roverom a rangerom doprieť nejakú chuť toho, že aby okúsili niečo za hranicami toho oddielu a zboru. Na druhej strane ich nechce stratiť. Bojí sa, že keď vlastne sa dostanú do nejakého, nedaj Bože, nejakého realizačného tímu, no tak s Bohom a tí ľudia už potom nebudú viesť oddiely, alebo keď budú viesť oddiely, tak len tak na polovicu a vlastne stráca ten zbor hodnotných ľudí. A keďže vieme, že vlastne ľudia v roverskom a dospelom veku sú to najhodnotnejšie, čo tá organizácia má, tak možno ako chcete nastaviť tú rovnováhu tak, že aby ten rozmer tej služby mimo organizácie nebol na úkor služby v rámci organizácie. Môžem aj ja povedať, že tam sa dlhodobo plánuje zaviesť taký systém, nazvem to dobrovoľníckych dohôd, ale nie je to úplne formálny dokument a tam môže byť časť aj formálna, ale časť aj neformálna, kde si ľudia určia, že koľko majú času a čo ešte chcú robiť. To je teda aj to preťaženie ľudí, ktorých máme, aby sme vedeli povedať, že už teda nemôžeš, keď si sa sľúbil na vedenie oddielu na 1 rok, tak už nemáš čas, ty už proste nemáš tie hodiny za ten mesiac, kde môžeš robiť inde. A teda ja verím tomu, že keď niekto dáva ten záväzok už v tom roverskom veku, tak to platí. Druhá vec je, že ak je niekomu atraktívnejšie a lepšie robiť ako dobrovoľníkovi niečo iné, tak je podľa mňa dobré ho v tom podporiť. Že nie ho držať, lebo to neskončí nikdy dobre. Samozrejme treba povedať dôsledky. Keď je to jediný rover, na ktorom stojí oddiel a on cíti síce poslanie inde, tak ako netreba ho vôbec tým strašiť ani trestať, ale treba mu povedať, aby vedel aj tie dôsledky, nech to rozhodnutie je také plné, že ak ty pôjdeš do nejakého tímu alebo do skautskej služby, je možné, že ten oddiel proste skončí. A on keď to rozhodnutie zoberie, tak tam nie je nič iné, iba akože sa dá rešpektovať
A tretia vec, ktorá je aj taká, že u nás sa hodne, je aj cirkulácia na funkciách, ale mnoho funkcií rovnakých, a to máme odporúčania aj od BOSM, zaviesť systém, kedy na istých funkciách môžu byť ľudia iba istý čas. A to priniesie to, že sa ľudia začnú točiť, že začnú meniť tie pozície, začnú prichádzať noví. A ja si stále myslím, že tých ľudí bude dostatok, alebo že ten potenciál je tak obrovský, že ich bude dosť, len musíme mať aj my nastavené ako keby systém, kde ich to príjme, ale nezabránim. To ja sa úplne tak desím, keď niekedy, že počujem, že niekto v zbore majú zákaz vôbec sa zapojiť do niečoho iného bez dovolenia zborového vodcu, že dospelí ľudia. Že vždy je to akože nadriedený činnosť, ale to sú dospelí ľudia, že môžeme na priateľskej úrovni povedať, že tie dôsledky, ktoré sú, a nech to naozaj spravia tak so všetkým, ale nie akože zakazovať. Takže je tam viacej vecí, ktorými sa akože budeme snažiť dlhodobo tomu pomôcť. A keď ja to tak zase poviem, že ak by služba aj na nejaký čas vykradla zbory a nebudú môcť úplne robiť dobre tú svoju činnosť alebo oddiely, ale budú pomáhať tým ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou, tak to je v poriadku. Že to je naozaj, že tá cena tam bude, lebo nedá sa robiť 100% program ako v roku 2018 nebola kríza, bol blahobyt a teraz je po covide, že nedá sa to robiť v rovnakej kvalite, ale že stojí to za to, že tá obeta naozaj stojí za to pre tých ľudí, je to životne dôležité, takže tam si to musia potom aj ako zborový vodca bez takého pocitu, že ten zbor musí zachraňovať a že proste nedá sa. Niekedy naozaj vieme tak ťažké roky, že ten zbor nebude tak kvalitný ako v 2018, ale spraví sa inde veľa dobrá. Absolútne súhlasím, keď on to si veľmi múdro povedal a jednak ja som strašne rád, že už tie otázky dávam a nemusím ani odpovedať, to je skvelé. A jednak ako keby vidím, že tie narratívy sa vracajú, že toto sú veci, ktoré sme naozaj riešili v organizácie dlhodobo, že ja som to vedenie bol niekedy okolo 2005, 6, 7 a riešili sme presne toto isté a vidím, že to ako keby sa nemení, ale možno je práve čas na to, ako si hovoril ty, že zosystematizovať prácu s dobrovoľníkmi v skautingu. Ja som strašne dlho bojoval za to, že aby boli obmedzené ako keby v rámci možnosti, že tam, kde je dostatok ľudí, aby bolo obmedzené mandáty, že presne ako si ty hovoril, mám takú dobrovoľníckú zmluvu a povedať človeku, že ideš viesť oddiel, tak sa dohodneme na koľko. Ideš to robiť na 3 roky alebo na 2 roky, daj mi ten čas, my ti dáme maximálnu podporu ako zboru dá podporu zasa oblasť, ale ten človek má jasne ohraničený mandát. A vie, že o 2 roky alebo o 3 roky končí. Tí ostatní v zbore vedia, alebo v tom oddeli vedia, že ich vodca robí ešte do 2027 alebo 2026, vedia, že vtedy končí a už sa tam prirodzene pripravuje nejaká nová generácia a oveľa lepší bol manažment tých dobrovoľníkov v tom oddieli a zbore, keby to bolo transparentné, keby si ľudia povedali, kedy končím, že tak ako majú ľudia mandáty v náčelníctve a vedia, dokedy robia a urobia to maximum, čo je v nich, lebo vedia, že ešte majú rok, ešte majú 2 v tej funkcii, tak sa snažia aj niečo za sebou zanechať. Tak inak pracujem pod tlakom, keď viem, že mám ten mandát obmedzený, ako keď som zborovým vodcom už 22. rok. A čo je ironické, to, čo si spomínal, tí zboroví vodcovia, ktorí si chceli, ako keby nechceli nechať vykradnúť roverov, boli častokrát, aspoň z mojej skúsenosti, zboroví vodcovia, ktorí naozaj už 10-15 rokov ťahali na tej funkcii vtedy a možno sami potrebovali pozrieť aj niekde mimo toho zboru, alebo možno sami by ocenili nejakú skúsenosť za hranicami toho bežného zborového života. Takže to môže byť tiež taký zaujímavý motív. Áno, že to je také, keď je systém dobre nastavený, a výnimky niekde sú, ale keď je systém dobre nastavený, že dobrovoľníci majú aj časom obmedzené, tak je to aj ľahšie odísť. Už keď sa dá, ja už niekedy by som v tom náčelníctve, ja som bol 2-krát šéf programovej rady, tretie, akože stále by bolo čo robiť. A keby tam nikto nebol, tak po tých 6 rokoch už veľa vecí vieš, ale ten systém ťa už nepustí ďalej. Už musí prísť niekto iný a zase je dostatok času na to, a to nám aj som odporúčalo, alebo keď sme mali kurz, že veľmi pracovať na nasledovníctve alebo nástupníctve. A to je až kultúrna vec v organizácii, ktorú potrebujeme zaviesť, je, že ja keď vstupujem do funkcie akejkoľvek, že radca, vodca do náčelníctva, prvá vec, ktorá je, že musím hľadať človeka, ktorý má nahrať už na začiatku. A to musí byť naozaj taká kultúrna vec, že nie jednotlivci, ale že celá organizácia rozmýšľa, OK, teraz som prišiel, mám 3 roky, ale kto príde po mne? Nie posledného pol roka, že hľadám, lebo vtedy už nezaškolím, už nenájdem a môžem mať, ale hneď od začiatku. A ako na to musíme... Hej, ako veľmi vám som držím palce a možno ako keby iba tak nadhodím, že toto by mohla byť asi
jedna z takých veľkých tém pre ten ďalší strategický plán, že vlastne zosystematizovať prácu s dospelými dobrovoľníkmi v organizácii, alebo nielen s dospelými, ale aj vlastne s radcami, ako si hovoril ty, lebo inak sa budeme točiť v blúdnom kruhu a budeme vlastne si o 10 rokov znova v nejakej diskusii hovoriť o tom, že a zase riešime ten istý problém. A evidentne to je téma, ktorá rezonuje, lebo už tu mám štvrtú otázku vlastne z podobného zamerania, alebo teda tretiu z tejto kategórie. A rovno môžem nadhodiť, aby sme ju zodpovedali. A síce, že dlhodobo máme problém s nedostatkom dobrovoľníkov pre nižšie zložky a to nám bráni rásť. V inej otázke sa spomínajú, že sú čakačky na miesta v oddieloch. Ako to plánujeme riešiť? Ako sa scouting plánuje vysporiadať s touto krízou? S nedostatkom vodcov a činovníkov? Je to aj otázka priorít, že keď budeme plánovať rast, teda takéto systémové zmeny, aj fluktuácia, to ešte plánujeme robiť v tomto najbližšom roku, keď to strategický plán ešte je. Tento 23, tam oni sú aj tieto ciele nastavené, že mnoho z toho, čo sme vraveli teraz, tak to ešte už je naplánované, že to budeme robiť. A teda čo v budúcnosti? Že ideálny stav je, a my sme to už ako nadhodili, je, že naozaj každý región má človeka, zamestnanca ústria, ktorý je v regionálnej ale pracovni, nie centrálny. Čo to prinesie? Prinesie to, že on môže sa naozaj venovať školeniu, môže naučiť nových radcov, môže pomôcť, odbremeniť s inými vecami a tí dobrovoľníci majú čas na veci. Takže to je jedna z ciest, ako priniesť dobrovoľníkov. Na druhej strane to je beh aj na dlhé trate. To sa nedá z roka na rok, lebo my, ak by sme z roka na rok podrástli, teraz nás je 7800 na nejakých 9500, my to kapacitne, že nezvládneme hospodáriť. Že ten rast bude v priebehu nejakých 9 rokov, alebo 10, ale že on môže byť podporený aj tým, že bude viacej ľudí na radcákoch, bude taká otvorenejšia atmosféra alebo otvorenejšie prostredie v scoutingu, že ľudia môžu prísť, môžu odísť, musíme vytvoriť priestor na príjmanie dospelých ľudí. Teraz po ukrajinskej kríze veľmi veľa dospelých mimo scoutingu sa vracia do organizácie, alebo že prichádza do organizácie, pýta sa, čím môžu oni pomôcť. A my úplne nemáme na toto vytvorený systém, že ako s nimi robiť, že čo robiť alebo ako náborovať nie vlčatá scoutov, ale roverov, že týchto dospelých činovníkov, ktorých potrebujeme. Nie sme v tom ojedineli, že nie je to katastrofa na Slovensku, takmer každá jedna mládežnícka organizácia, aj viem, že Briti s týmto mali neuveriteľný problém, že oni mali čakačky takmer v každom jednom zbore, oni museli cieľene robiť podporu pre vodcov, lebo nemali vodcov a činovníkov. Takže nie sme v tom ojedineli, tá situácia akože je. Zároveň ja to aj beriem ako že aj dobrý znak toho, že ten záujem je veľký, lebo naozaj činovníci robia, aj stále sú noví, že radcáky, líderky fungujú. Potrebujeme aj toto zvýšiť, potrebujeme mať viacej radcovských kursov, viacej líderok. Na vodcovskej lesnej školy tento rok sa nahlásilo toľko, že jedna ďalšia by sa mohla hneď otvoriť, že bolo nejakých dokopy 80 vodcov a mohli sme iba 50 zobrať prihlásených kandidátov teda na vodcov. Takže tam sú, akože je to viacej ciest, ale nebude to hneď, bude to ako keby nejaký proces. Jasné, to je inak veľmi dobré a možno to, že tí ľudia, že sa tvoria čakačky v tých zboroch, je veľmi dobrý znak aj tej rozoznateľnosti tej značky scouting, že vlastne sa zvyšuje. A je dobré. Jednak je to podľa mňa aj prirodzený dôsledok toho, že moja generácia ľudí, ktorí skautovali v 90. rokoch, má deti a vlastne už prichádzajú skautské deti vlastne do skautingu a už mňa sa ľudia pýtajú, že čím nevybrať protekciu, aby sa do nášho zboru dostali decka, lebo je tam čakačka a ja neviem. Takže to je taká ako keby pekná situácia, ale naozaj, že je to nakoniec o tých dobrovoľníkoch a o tom, že či ich je dostatok. Ale keby to je ten jeden rozmer, ešte by som možno takú úvahu povedal, že podľa mojej skúsenosti, a to sa nedá vôbec porovnávať s vojnou, ale v 2004, či kedy bola tá veterná smrť v Tatrách, keď vlastne bola obrovská prírodná katastrofa dovtedy nevydaných rozmerov na Slovensku a skauti vtedy vlastne okamžite zareagovali, zorganizovali sme obrovskú dobrovoľníckú službu v Tatrách, na úkor aj táborov, na úkor aj iných vecí, že veľa zborov napríklad nemalo v tej roky tábor, alebo dobrovoľničili v Tatrách. A vyzeralo to také, že a nie je to taká zrada tých princípov, alebo nie je to taká zrada toho, čo máme robiť, ale na jednej strane to bolo ako keby obrovský benefit do rozoznateľnosti imidžu organizácie, že strašne nám to pomohlo v tom, že sme boli rozoznávaní aj na úrovni vlády, ale aj na úrovni partnerov a to je pre tú organizáciu strašne dôležité. A v neposlednom rade stúpla prestíž toho, že byť scoutom, že zrazu to bolo ako keby, že wow, že
ty si scout, tak ty si jeden z tých ľudí, ktorí pomáhali zachraňovať Tatry, že to bolo veľmi pekné a myslím, že teraz sa vám vo veľa väčšej miere ešte podarilo dosiahnuť to isté tou reakciou na tú ukrajinskú krízu. Nehovoriac o tom, že je to transformačný moment pre všetkých ľudí, ktorí sa do toho zapoja, že tí ľudia z toho vychádzajú silnejší, lepší, bohatší vlastne z takýchto skúseností a to je pre tú organizáciu hodnotnejšie. Ale premostil by som teraz na takú inú tému a to je transformácia organizácie ako celku, lebo vieme, že napriek tej meniacej sa dobe, napriek tomu, že ako aj spomenul náčelník, že máme tu vlastne paralelné, prekrývajúce sa, ale aj navzájom nezávislé krízy, pandemické, vojnové, energetické, inflačné, finančné, tak vlastne tá organizácia viac menej funguje v stále tom istom nejakom nastavení, možno takom pomerne archaickom v tom, že ako boli tie funkcie v náčelníctve rozdelené, aký bol vzťah náčelníctva, ústredia, aký bol vzťah národnej úrovne k oblastiam, oblasti k zborom a tak ďalej, akým spôsobom vlastne bola tá deľba práce nejakým spôsobom zorganizovaná na národnej úrovni. Veľmi som privítal vlastne snahu transformovať slovenský skauting, sám som si zažil vlastne to, že už dávno, už pred, 20 rokmi alebo 15 rokmi sme cítili, že v niečom má tá vnútorná organizácia, alebo toto vnútorné riadenie organizácie svoje limity a že nedokáže dostatočne pružne a pohotovo reagovať na meniace sa potreby doby. Mafián, ty si člen náčelníctva zodpovedný za transformáciu, tak ako na tom sme s tým procesom, v akej fáze možno toho procesu tá organizácia je, koľko milníkov ešte zostáva a ovplyvnili nejako tieto krízy ako pandémia a vojna aj váš pohľad na to, že ako tú organizáciu nastaviť na tieto nové výzvy a túto novú potrebu doby? Skúsim teda odpovedať postupne. Začnem takými, povedal by som, že nutnejšími vecami a teda, že máme nastavené už niektoré procesy, ktoré sme predtým nemali nastavené a tým spôsobom sa vieme posunúť ďalej ako organizácia, čiže máme nastavené niektoré kompetencie alebo dokumenty. Čo sa týka takých tých praktických vecí, tak sme posunutí v tom, že už v podstate všetky rady na národnej úrovni svojím spôsobom sa krok po kroku posúvajú smerom k tomu, aby sme mohli mať tú transformáciu za sebou, aby sme už boli v tom novom režime. Každá je na nejakom inom stupienku, by som povedal. Niektoré už možno tak, že by zajtra mohol byť snem a niektoré ešte potrebujú sa akoby tak lepšie na to pozrieť a zamakať, ako by bolo povedané. A čo sa týka toho, že či tieto krízy, ak si dobre pamätám na tú otázku, ovplyvnili tú transformáciu, v niečom áno, by som povedal, že tá transformácia vznikla z toho, že mali sme taký 8 kurz, aby som bol teda presný, a nám povedali, že naše náčelníctvo je príliš operatívne a že robíme také veci, že sme takí, že toto robíme, ale neuvažujeme veľmi strategicky. A že to náčelníctvo, to vedenie by malo riešiť stratégiu a strategicky myslieť. A že tieto krízy nám ukázali, že je dôležité, aby to vedenie malo také, že voľnejšie ruky a rozhodovalo, že čo teraz robiť, ako to, že naozaj byť napríklad roznášať rúška, a to nehovorím, že ja som tiež roznášal tie rúška takto, ale ako člen náčelníctva, že mali by sme sa pozrieť na ten väčší obraz a vedieť urobiť dôležité rozhodnutia, konkrétne rozhodnutia. Jeden z takých dlhodobých problémov, ktoré podľa mňa máme v skautingu, je vlastne keby, že častokrát na jednu funkciu kandiduje jeden človek na tej národnej úrovni a je to preto, že ho niekto strašne uprosil, ak nie rovnocitovo nevydieral, na to, aby sa do tej funkcie nechal nahovoriť. Ako viem, o čom hovorím. Aj som bol ten vydieraný, aj som vydieral, takže za svojej éry. A je to trochu možno práve spojené s tým, čo si hovoril aj ty, že to náčelníctvo na to, že aká je to organizácia 7-tisícová, je extrémne operatívne. Že naozaj, ako keby my sme za mojej éry mali náčelníctva niekedy každý mesiac, niekedy každý druhý. Je to extrémne nápor na človeka ako dobrovoľníka. Ľudia si neuvedomujú, že to robí človek na úkor nielen voľného času a rodiny, ale častokrát aj na úkor svojho zboru a oddielu, na ktorom ešte stále záleží a ku ktorému má stále vzťah. A je to strašne náročné a presne tak, že my sme riešili ako keby strašne, a vy evidentne stále ešte riešite hrozne veľa tej operatívy a málo tej stratégie, to je veľmi správne povedané. Sľubujete si od toho možno ako keby aj väčší záujem o funkcii na národnej úrovni? Možno také nejaké keby generačné oblanenie vedenia tej organizácie? Krátka odpovede, že áno. Veríme, že bude mať viacej záujemcov a viac kandidátov na členov náčelníctva. A aby som to akoby ešte možno dovysvetlil trochu, že
v súčasnosti je ten stav taký, že takmer každý v náčelníctve má dve funkcie naraz. Že niekto je aj predseda programu rady napríklad, aj teda členom náčelníctva, teda strategický orgán. A tam minimálne si sľubujeme tú kvalitu, aby som trochu tam dal, že teraz sa môže stať, a povedzme sa aj stáva, že na niektorú funkciu, povedzme, že na programu radu kandidujú 3 kvalitní ľudia, ale na nejakú inú funkciu, dám, že zahraničnú radu, keď som bol v zahraničnej rade, tak môžem tak trochu si robiť srandu z nej, že kandiduje tak jeden naozaj citovo vydelaný človek, že a tá kvalita tam môže byť nižšia. A stane sa to, že je zvolený jeden kvalitný za programovú radu a za tú zahraničnú je ten jeden, ktorý tam bol nejakým spôsobom dotlačený. No a čo sa stane po transformácii, je to, že budeme mať náčelníka samostatne voleného a 6 členov náčelníctva a bude to 6 členov náčelníctva, že nebudú to, že na každú pozíciu môže kandidovať niekto iný, ale teraz môže kandidovať, že dajme tomu, že 10 ľudí na člena náčelníctva a tí 6 najkvalitnejší, veríme teda, že budú zvolení tí najkvalitnejší, tak tí budú zvolení do tohto náčelníctva. A to môže spôsobiť aj to, ako si sa pýtal na tú obmenu, že niektorí ľudia si povedia, že že aj by som chcel niečo strategicky robiť, pomôcť tej organizácii, ale ten program, že nevidím sa v tom. A teraz vedia tí ľudia ísť s tým, že chcú strategicky pomôcť organizácii a robíte strategické rozhodnutia a už tam nejaká tá bariéra odpadne. A k tomu správne rozumiem, tak vlastne tam proces transformácie trvá do najbližšieho snemu a vlastne už najbližší snem volí keby už do toho nového setupu, ako si práve spomínal. Čiže náčelníka plus 6 ľudí. Taká je vízia, že musí to snem schváliť. Momentálne stav taký, že máme v stanovách zadefinované, že kto je člen náčelníctva, a teda sú to predsedovia rád tých konkrétnych a náčelník. A prvý krok bude, že musíme zmeniť túto vec v stanovách a potom môžeme mať aj tie voľby tak, ako by sme ich chceli mať. Aha, okay, čiže nastane krok 1 zmeniť stanovy, krok 2 podľa nových stanov už vlastne prebehne voľba nového vedenia organizácie. Áno. OK. A ešte taká jedna otázka, možno taká strategickejšia. Vlastne vždy sme to brali tak, aspoň za mojej éry, že GILŠka má byť ako keby takým inkubátorom tých elít proste na vedenie organizácie, že to je vlastne jednak teda inštruktorský dekret je podmienkou na prácu v náčelníctve, že to myslím, že formálne je stanovák, že člen náčelníctva mal byť inštruktor, má mať hodnosť inštruktora. Rozmýšľate nad tým, že vlastne tak, ako sa mení a transformuje slovenský scouting z pohľadu riadenia, bude sa nejako meniť alebo adaptovať aj ten systém výchovy a prípravy tých elít alebo toho nejakého vedenia tej organizácie? Môžem začať a keď podľa mňa to plní, tým, že sa pohybuje viac okolo tej GILŠky, že v súčasnosti je to nastavené tak, že je to odporúčané, alebo také, poviem som, že áno, odporúčané dobré slovo, že človek, ktorý ide do náčelníctva alebo nejakú národnú úroveň, tak mal by mať za sebou GILŠku alebo mal byť inštruktorom a podľa mňa už by som nechal Gekyho, že ako to môže byť ďalej. Hej, ale u nás môže byť zvolený do náčelníctva hockto, teda aj radový člen bez akéhokoľvek hodnosti môže byť náčelník, že sme v tomto veľmi otvorení ako organizácie. Ale GILŠka, ona už vlastne na to aj reaguje, že GILŠka už má v obsahových náplniach change management, alebo teda management zmeny, management rizika, nejaké rast cez kvalitu, stratégia, riadenie národnej úrovne, že toto už sme zmenili, že ona teda formuje ako keby dve skupiny ľudí. Jedno je taký, že lídri na národnú úroveň a druhé sú lektori a vzdelávateľi, lebo na to sa stále GILŠka smeruje. A teda čím to chceme podporiť obsahovými náplňami, už sme teda spravili prvý krok, to sa istotne ešte bude upravovať. A druhé je, že zvyšuje sa intenzita alebo frekvencia GILŠiek. Bola 2016, potom o 3 roky 19, 21 a teraz 23 bude ďalšia. Ja pevne verím, že potom najneskôr 25 o 2 roky a potom o 25 rokov už každý rok bude GILŠka. A potom dúfam, že budeme mať 2 inštruktorské vlastné školy, že ktoré budú naozaj každý rok pripravovať lebo o tom to je, že ten čas, keď bola GILŠka raz za 3 roky, tak 15 ľudí raz za 3 roky je strašne málo. Ich potrebujeme každý rok, už aktuálne ich potrebujeme každý rok minimálne 10, a možno aj 15, kvôli tímom, kvôli pozíciám. Takže ako bude sa na to reagovať aj kapacitne, že ľudia sa skorej dostanú na GILŠku, nebude to už taký krém de la krém, už naozaj tí jediní, ktorí prežili tú dobrovoľnícku smršť a dostanú sa na GILŠku. Ale bude to naozaj že výberové, budeme chcieť od tých ľudí, aby boli
kvalitní, nebude to elitárske, ale budeme sa snažiť vytvoriť ľudí, ktorí majú veľmi, veľmi vysoké kvality na vedenie organizácie alebo vzdelávania. To sa veľmi teším. Aj naozaj tá myšlienka toho, že tá dĺžka bude každoročne, je perfektná, lebo máš pravdu, že pri tej nepravidelnej organizácii sa stávalo, že kým sa človek dostal na dĺžku, už bol vlastne pomaly vyhorený a na takej únikovej orbite z tej organizácie a bola to škoda, že vlastne už sa nedalo s ním toľko pracovať. A ako človek, ktorý teda aj bol na dĺžke, aj robil, si pamätám, že ako keby človek má takú tendenciu to robiť ešte takým tým lesoškoláckým spôsobom, ale je naozaj ako keby pravda, že aj z odstupu, keď sa človek pohybuje na tej národnej úrovni, tak také tie veci, ktoré potrebuje a ktoré častokrát nevie a nemá, sú práve také tie smutné a nudné veci ako ekonomia a právo, ale to sú práve ako keby tie aspekty, ktoré možno to vedenie alebo tí zodpovední ľudia za organizáciu potrebujú najviac v tej práci. Tá jedna časť už prebehla zmeny v dĺžke obsahových vecí a ešte prebehne ďalšia, keď prebehne transformácia. Lebo stále to bol aj ten prístup náčelníctva, že snem až 23 rozhodne, teda vždy berieme aj tú možnosť, že snem sa rozhodne nie ísť touto cestou. Je to veľmi náročné pre nás, ale snem sa môže takto rozhodnúť, lebo je to jeho právo. Ale že to naozaj potom zmení už veľmi výzor aj dĺžky ako takej. A čo je veľká vec, a čo sa darí, že už ako keby je stabilný Gilš tým, že teda robil 2019-2021 a bude robiť aj 2023, že tretí ročník tým ľudí, ktorí sa obmienia, že nie sú to stále tí istí ľudia, ale keby dlhodobo sa venuje alebo snaží sa venovať vzdelávaniu tých inštruktorov. To prináša to, že každý ročník Gilšky to už sú partneri, alebo to sú dospelí ľudia, ktorí si prešli scoutingom a oni sami prinášajú témy, ktoré treba aj upraviť v Gilškových obsahoch. Takže tam je ten proces veľmi živý a veľmi, veľmi taký aktívny. Takže to nás ešte čaká, že sme niekde tak na začiatku tej cesty. Perfektné. Mafián, ešte pre teba to mám otázočku zo slajda. Pripomínam, stále možnosť klásť otázky na slajdoch. Hashtag je scouting. Je nám nejaká konkrétna organizácia vzorom v rámci transformácie? Máme nejaký model, podľa ktorého slovenský scouting transformujeme? To je dobrá otázka. Svojím spôsobom áno i nie. My sme pri týchto diskusiách a hľadaní najlepšieho modelu transformácie komunikovali s inými organizáciami, aj tými napríklad, ktoré sú okolo nás, keď sme z rovnakého akoby takého regiónu, tak môžeme si pomôcť. A viacerých vecí sme sa inšpirovali, napríklad Čechmi, ale to skôr v tom zmysle nejakých procesov a dokumentov. Čo sa týka hierarchie, je to oveľa náročnejšie, ale hierarchia je tá vec, ktorú všetci vidíme, že kto je tá člen náčelníctva, lebo tak ako my, aj mnohé iné organizácie majú také tie svoje špecifika a často majú tam tiež také tie operatívy. Napríklad s maďarskými scoutmi sa tam rozprávali, oni sú na tom žiaľ, že horšie ako my v tomto, že ako veľmi operatívni sú na národnej úrovni a tiež plánujú nejakú zmenu. Takže čo sa týka zmeny transformačnej na hierarchickej úrovni, tak tam by som skôr povedal, že to VOSom. Že my od začiatku komunikujeme s VOSom o našich krokoch a dostávame či už nejaké inputy alebo rady, keď nám niečo nejasné, alebo nechceme vymýšľať napríklad koleso od znova, tak sa pýtame, že ako to vnímajú a ten VOSum nám radí. A v tomto by som povedal, že tá inšpirácia je či už tej regionálnej alebo svetovej úrovne, že aj na tej regionálnej sa volí nejaký počet členov náčelníctva a tí niečo síce koordinujú, ale nemajú tie konkrétne funkcie, že sú predstavmi nejakej rady. Takže v tomto by som povedal, že ak je nám niekto inšpiráciou, tak je to VOSum a teda európska alebo svetová úroveň. Super, ďakujem pekne. A poďme k 7,5. Katka doteraz veľmi trpezlivo čakala na svoju chvíľu, ale prirodzene to nadväzuje na celú diskusiu, ktorú sme dnes mali. Najprv by som si trochu pomohol aj tým, čo hovoril Gekon, že snem to môže a nemusí schváliť. A teda zo vlastnej skúsenosti viem, že skautský snem je veľmi nevyspytateľné zviera, ktoré akože má rôzne nálady a rôzne vrtochy. Tak spomenul som si na to práve preto, keď sa začalo hovoriť o zmene vizuálnej identity. Ja som zažil niekoľko ako keby takýchto procesov, už to hovorím ako taký old scout, vlastne už aj som. A viem, že je to niečo, čo organizácia, na čo je veľmi citlivá. Že to je ako keby taká vec, ktorá sa pomerne berie vážne, reakcie na to zvyknú byť veľmi emotívne, tak
ako na tom sme s tou, mali sme o tom aj debatu tu na Skautskom inštitúte, inak môžem vám vlastne odporučiť nájsť si v našom archíve videí diskusiu aj so 7,5, aj s Permím sme mali debatu o vizuálnej identite a o tom, že ako skauting má komunikovať v 21. storočí vizuálne a ako si má budovať nejakú značku. Tam sa dozviete určite viac, ale teraz aspoň stručne 7,5, tak ako na tom sme a prečo tú identitu vizuálnu potrebujeme zmeniť a kde v tomto procese zmeny sa nachádzame? Možno len na margo toho, že si hovoril, že snem je nevyspytateľný alebo tak. Ja si myslím, že áno, ľudia sú nevyspytateľní v prípade, že na nich hodíte nejakú zmenu z momentu na moment a mnohí sa, možno to poznáte na sebe, odolávajú tým zmenám, pokiaľ sa majú v nejakom strese rozhodnúť pre variantu A, B alebo C a vtedy radšej pri tom starom, ako to je to lepšie. Preto si myslím, že načelníctvo, alebo tak ako organizácia sme sa v tomto pohli a prinášame témy s dostatočným predstihom na to, aby sme informovali vopred a diskutovali, otvorili ten priestor a tak pripravili ľudí na nejaké zmeny, ktoré prídu. To už čo sa týka transformácií, alebo teraz debatujeme o strategickom pláne ešte nevytvorený, že už sa proste otvára tá téma. Tak si myslím, že zodpovedná príprava je to, čo sa vyplatí a to platí aj ten projekt na projekte zmeny vizuálnej identity, ktorý vlastne riešime intenzívne vlastne od toho zvolenia, kedy som vošla do tejto predsedníckej stoličky a vlastne začal 2020 januárom, 2021 februári odštartoval vlastne prieskum verejnej mienky, ktorý bol aj takým spúšťačom vôbec toho, že áno, potrebujeme zapracovať na značke skautingu ako takej a vizuálna identita je jedným z aspektov značiek. My sme ľudia vizuálni, 80% akože vnímame očami a určite si zapamätáme viac toho, čo vidíme, než ako čo počujeme, alebo to potrebujeme zažiť. Takže ten prieskum verejnej mienky organizovaný v tom začiatku je jedným z dôvodom, prečo robíme aj tento projekt, lebo tam sme zistili, že tej našej značke chýba nejaký atribút, jasná charakteristika, nespájajú si ľudia s žiadnou alebo veľmi neutrálnymi emóciami. Samozrejme už po tomto aj po skautskej službe a podobne, samozrejme to povedomie stúpa, ale máme ešte čo robiť. Takže to je jedným z dôvodov, prečo robíme tento projekt. Ďalším vlastne z dôvodov je, že sme sa zaviazali v tom aj v strategickom pláne, že vytvoríme akoby jednotné pravidlá a jednotnú prezentáciu skautingu ako takej. Nemyslím jednotnú, že všetky zbory budú CTRL-V a všetko presne ako má byť, ale dať tej komunikácii jednotnú líniu, aby rodič v Bratislave, takisto ako v Rimavskej Sobote alebo niekde, vedel, či je to skauting. Možno my žijeme v takej bubline, že rozoznávajú zbor, rozoznávajú oddiel a tak. Samozrejme, už keď ten rodič zapojený do skautingu, alebo to dieťa už to bude rozoznávať. Ale my tu máme 800 000 detí vo veku 5 až 18 rokov. Keď sme robili stratégiu o značke, tak sme si zbierali dáta, to sú dáta zo štatistického úradu z roku 2019. Máme tu 800 000 detí, ktoré o skautingu možno aj nepozná, takže ten potenciál je obrovský a oni asi nevedia v tomto bode, ich možno nezaujíma tá štruktúra. Tak skauti sú v meste a skauti vždy sa vyjadrujú s týmto pojmom. Čiže potrebujeme dať tomu skautingu jednotnú líniu, aby ten rodič naprieč celým Slovenskom proste vedeli, o čo ide, čo je skauting a možno nie so sebou to kľúčové slovko spojené so skautingom a taktiež, aby sa dostali na ten top shopping list tých aktivít, keď sa rozhodujú v septembri, kam dať dieťa, na basketbal, na klavír. Samozrejme, to sú všetko validné zručnosti do života, ale ak hľadajú možno niečo komplexnejšie, niečo, kde sa rozvíjajú po všetkých oblastiach, tak skauting je správna voľba. Takže prieskum verejnej mienky, nejednotnosť a možno také zjednotenie tej komunikácie. Z praktického hľadiska tretím dôvodom bolo, že my, slovenský skauting alebo zbory, nemajú zapísané niekde nejaké pravidlá komunikácie, takže to je ten jednotný brand. A ešte by som spomenula z tých dôvodov, prečo to robíme, je to zastaralosť ako keby tej vizuálnej identity v digitálnom priestore. Naším cieľom nie je vytvoriť niečo trendy, niečo, čo tu bude rok, 2, nejaký 3D grafiku, niečo cool.
čo by bolo na tento moment, ale vieme, že tie grafické trendy sa menia z roka na rok a my potrebujeme vytvoriť niečo stabilné, drhotovacie, moderné, čo ale vydrží ten digitálny priestor, sociálne siete a bude to výborne vyzerať aj na malom pere a bude to vyzerať aj výborne aj na veľkom baneri, ktorý bude niekde vycapený, že tu je napríklad skautská služba, tu má svoj dom slovenský skauting a podobne. Čiže taká možno zastaralosť identity voči akože tomu digitálnemu napredovaniu. Áno. Povedz chude. Až sa pýtam na ten súčasný stav, tak musím povedať, že vlastne od začiatku aj náčelníctvo bolo zapojené do tohto procesu od tvorby stratégie značky cez písanie zadania pre kreatívne agentúry. My musíme pracovať totiž s dobrou odborníkmi, pretože my máme jedného dobrovoľníka v rade predsedu a máme jedného tajomníka rady pre komunikácie. Máme nejakých dobrovoľníkov v rade, ale tento projekt je tak veľký, že ani kapacity na to nemáme, čiže máme odborníkov na našej strane, ktoré nám to pomáhajú manažovať. A teda načne je informované o tomto celom procese a takisto vydávali sme aj články od toho, už keď sme vedeli, alebo informovali sme priebežne o tomto stave aj interné publikum formou článkov v časopisoch alebo na webe. A naša posledná taká väčšia aktivita boli brand webináre, kde sme vybranému internému publiku, takým činovníkom v funkciách, ukázali už vizuálnu identitu, lebo my už máme ten taký návrh na stole. Nie je tam ešte absolútne všetko, ale samozrejme potrebujeme si overiť s našim interným publikom ich reakcie, či to spĺňa ich očakávania, či by boli na to hrdí, či by to používali, či sú z toho, akože, aké majú z toho emóciu. A to sme robili aj na podnet toho, ako k tomu pristupovali britskí skauti a aj nejaké know-how sme si brali z UNACA. Britskí skauti testovali svoju vizuálnu identitu a logo ako také na vzorke 7,000 ľudí a my sme si vraveli, že akože ak nechceme prežiť infarktové stavy v ten deň spustenia, my potrebujeme zistiť nálady v organizácii a naozaj získať ich podporu, lebo bez podpory nižších organizačných zložiek niečo spovedať a teraz to používajte, to bude viesť iba k tomu, čo sa stalo v roku 2019, kedy sa zavrhlo logo, ktoré sme už mali. V roku 2002, keď sa zavrhlo celý vizuál drahý, ktorý sa tiež urobil, takže tieto situácie opakujú evidentne v organizácii. Ako musím povedať, že na mňa to robí obrovský dojem, lebo ja napríklad viem si predstaviť reakciu ľudí, ktorí povedia, že čo nejaká kreatívna agentúra nám kafra dolalie a na druhej strane ako človek, ktorý má veľa známych a priateľov, ktorí robia v tomto sektore, si uvedomujem, alebo človek musí mať pokoru pred tým, že čo vie, čo mu rozumie a čo mu naopak nerozumie a čomu by sa nemal vyjadrovať, ale my sme krajina, kde je 5,5 milióna trénerov hokejových, 5,5 milióna energetických analytikov, 5,5 milióna zahraničných diplomatov a epidemiologov, presne tak som zabudol povedať. Takže tu každý má patent na všetko, to bude trochu citlivé, ale veľmi dobre k tomu idete, lebo sa mi páči, že od štatistických vzoriek cez vlastne testovanie na nejakých fokusových skupinách a to berete naozaj až tak vedecky a veľmi dobre, takže klobúk dole, veľmi tomu držím palce. Ja ako keby vnímam tú vizuálnu identitu ani nie, ako keby teraz tento rok som prvýkrát stál pred tou dilemou, ktorú si spomínala, že rodič dostane zoznam krúžkov na začiatku školského roka a rieši, že teraz čo, že ako. Ale pre mňa ako keby tá vizuálna identita organizácie nie je až taká ako keby v tom, že či sa tam zapíšem alebo nezapíšem, či tam dám alebo nedám svoje dieťa, ale primárne je o tom, že či si dám mikinu skautskú, alebo nedám mikinu do školy. A ja mám šťastie, že v našom zbore akože je partička grafických dizajnerov a ja keď si dám skautskú mikinu na fakultu, tak moji študenti im povedia, že cool mikina. A to mi povedia moji študenti o 20 rokov odo mňa mladší, tak si hovorím, že dobrá mikina. Že keď vám akože pochvália o generáciu mladší ľudia skautskú mikinu s laliou cez celý chrbát skoro, tak je to dobre nadizajnovaná mikina. A možno takto nejak vnímam ako keby aj tú vizuálnu identitu nielen z pohľadu mikiny, ale že ten logo a tá vizuálna
ako keby značka komunikuje, že kto sme, čo sme a že nie sme organizácia, ktorá behá po lesoch loví bobríkov a býva v stanoch, lebo to sme, ale nie sme z 19. storočia, ale že sme proste moderná dynamická organizácia, ktorá toto všetko robí, ale moderne a dynamicky. A to mi príde ako keby tá podstatná časť, že vlastne to podporuje všetky tie veci, ktoré hovoril Gekon o tej rastúcej organizácii a o tej rozoznateľnej organizácii a zároveň možno aj to, čo čiastočne hovoril Mafián, o tej organizácii, ktorá je transformovaná, ktorá je aktualizovaná alebo adaptovaná na potreby, ktoré my teraz, ktorým čelíme ako spoločnosť, aj možno civilizácia vôbec. Ako to bude prebiehať v praxi? Vlastne, keď predstavíme ten scenár, otestujete, dobre to dopadne, vyberiete, predstavíte na sneme, čo ďalej? Tu ťa popravím. My nebudeme vizuálnu identitu predstavovať na sneme, lebo... To je možno veľmi dobré rozhodnutie inak. V podstate, lebo je to vizuálna identita organizácie Slovenský skauting a nakoľko tam ani neprebehnú zmeny v zásahu do ľalie, pretože podstatná informácia je, že my si skautskú ľaliu tak, ako je definovaná v stanovách, samozrejme nechávame a budeme ju používať v špecifických prípadoch. Čím jej chceme vzdať ten hold a punc, lebo sa nám už stáva, že ju začíname tak trošku znásilňovať na tie naše rôzne aplikácie a na mikiny a snažíme sa ju dostať od malého favikonu cez proste veľký banner. Čiže na ľaliu si samozrejme ponecháme a definujeme jej jasné použitie, pričom logo a celú vizuálnu identitu ako takú predstavíme, plán je v apríli, lebo ešte mám pred sebou dlhší implementačný proces. A ten implementačný proces bude v sebe zahŕňať to, že pre nižšie organizačné zložky bude pripravené akoby online brand centrum, kde si budú môcť čerpať zdroje a budú mať aj taký malý ako keby takú malú pomôcku alebo guideline, ako implementovať značku hodinu po spustení, týždeň po spustení alebo 2 týždne po spustení. Bude tam prichystaná nejaká séria, aby s tým nemali nejaké problémy. Čiže toto budeme sa snažiť tak sa inšpirovať takým nejakým akože jasným procesom. A vlastne k dispozícii bude taký brand manuál alebo manuál používania značky, kde bude jasne používané, čo môžu, čo nemôžu. Samozrejme, my na ústredí alebo národná úroveň budeme mať možno takú profi verziu a nižším organizačným zložkám sa to tak nejak laickejšie, jednoduchšie budeme snažiť vysvetliť, čo a ako. Čiže na tom implementačnom procese práve robíme a my na ďalšie zasadnutie by sme mali proste asi sa rozhodnúť, že koncept, ktorým ideme, ktorý sme si overili na brand webinároch, či je správny, či ho schvaľujeme a nie. Ešte možno by som povedala, že tak napriek tomu, ako mám rada tento projekt a koľko akože na tom robíme, musím sa zmieriť s tým, že nie každý bude súhlasiť, nie každý bude nadšený z toho možno, čo uvidí. Zatiaľ sú nálady celkom pozitívne, ale napríklad logo bude vždycky citlivá téma. Takže môže sa stať, že spätná väzba adresovaná z brand webinárov, nie všetky spätné väzby sa stretnú, akože my sme sa všetkými spätnými väzbami zaoberali a vyskúšali si ich, že keby sme to robili tak, ako by to bolo, aké sú pre a proti. A možno ostaneme pri tom koncepte, ktorý sme predstavovali, budú tam úpravy, ale nie až takého rozmeru, ako by možno niekto čakal, lebo máme za tým aj odborníkov, ktorí odporúčajú niečo jedno, potom sme si to vyskúšali a potom zistíme, že čo je lepšie a čo horšie, že treba veriť tomu procesu, že nerobíme to na kolene, trávime na tom veľa času a na tento projekt sme si aj vyfundraizovali značný objem peňazí a treba si uvedomiť ešte aj ten finančný limit, že samozrejme to logo by mohlo byť ešte väčší, alebo vizuálna identita ešte väčší wow efekt a že to vás zmetie z nôh, ale my na to skrátka proste. Akože veľmi sa mi páči, Sema Polka, že o tej téme hovoríš s takou vášňou, ale s takou pokorou. To sa mi veľmi páči. Veľmi tomu držím palcem. Máme tu 2 otázky. 3 otázky. Jedna je, čo sú tie špecifické použitia lalie, lebo to chápem, že to je taká tá citlivá téma, tak ak môžeš stručne. Chápe sa tým napríklad použitie ľalie na vlajkách, použitie ľalie, napríklad niekto má v domovenke, použitie ľalie na dekrétoch, vyznamenaniach
a ocenenie v takých dokumentoch organizácie, hej. Takže to sú tie špeciálne... Ako oficiálny znak organizácie zostane vlastne. Áno, a samozrejme na ľalia v sľubovom odznaku ostáva, hej, že to nemeníme. Takže logo má slúžiť na každodenné používanie a na marketingové účely. Dobre. V Junákovi mali zložky nižšie asi prístup k design manuále aj v programe Canva. Chystáte niečo také aj u nás? Áno, zvažujeme túto možnosť, máme požiadané. Ešte ideme to testovať, nepoviem, že úplne áno, lebo tým, že samozrejme my uložíme niektoré budem sa snažiť pripraviť to zodpovedne a možno aj nejaké dizajny v Canve, ale ešte nemáme rozhodnuté nakoľko a kde to bude prístupné, lebo je tam extrémne veľa možností, ako tam primiešať všetko ostatné, že ešte nemáme oskúšané tú premium verziu, že čo všetko budú môcť robiť, pridávať a nepridávať. Čiže áno, riešime akože licencie a budeme to testovať. A posledná otázka k tebe. Kto je cieľovou skupinou zmeny loga a vizuálu? Skauti, verejnosť? Je to verejnosť, je to primárne rodičia a potom sú to, nakoľko my tu rozprávame o tom, že nám chýbajú dospelí v skautingu, bude to cielené aj na mladých ľudí, ktorí by sa možno aj atraktívnymi vizuálmi mali šancu zapojiť, lebo nám chýbajú tí vodcovia, aby sme mohli naberať aj tie malé deti. Čiže bude to zamerané na rodičov, na tú generáciu, ktorá by mohla viesť tie družiny, takže ten rangerský, roverský vek a samozrejme atraktívne aj pre tých skautský vek, čiže verejnosť nie úplne interná. Čiže tí, čo sú Facebook, tí, čo sú Instagram, tí, čo sú na TikToku, aj tí, čo ešte, pre ktorých sociálna sieť nebola vytvorená. Dobre. Pripomínam ešte, máme posledných pár minút diskusie, pokojne nám môžete položiť otázky cez Slido, #scouting, zatiaľ ste boli pomerne aktívni a otázok nebolo málo. Ja mám takú jednu otázku, možno to sa týka najviacerých z vás a vrátim sa ešte k tomu, čo hovorila na začiatku aj Gekon, vlastne a zaznelo to, rezonovalo to viackrát o integrácii ukrajinských detí a vlastne odidencov z Ukrajiny do slovenského skautingu. Keď sa človek pozerá na rôzne sociologické prieskumy, tak je niekedy prekvapený, aké sú postoje slovenskej populácie k vojne a k tomu vlastne, že ako vnímame Ukrajincov na území Slovenska. Ja osobne som prekvapený, možno niekto menej, ale núti ma to zamyslieť sa nad tým, že do akej miery, a to je ktokoľvek z vás chcete odpovedať, pokojne povedzte, že do akej miery cítite v tom slovenskom skautingu taký ten jednoznačný altruizmus, toto nadšenie a to, že si všetci rozumieme v tom, že áno, Ukrajinci sú obete, utekajú pred nespravodlivou vojnou páchanou agresívnym štátom a treba im pomôcť, treba im otvoriť dvere a proste, či to bude trvať mesiac, rok alebo 5 rokov, budeme im vytrvalo pomáhať. Sme v tom ako slovenský skauting na jednej lodi? Nie. Bohužiaľ, že nie. Že my nemáme priemernú vzorku populácie v organizácii ako členskú základňu. Ja som presvedčený, že máme naozaj vyformovanú členskú základňu, ale stále, riešili sme to aj pri covide a pandémii, aj pri tejto téme, že za mňa je to bohužiaľ, že naozaj že v aktuálnej dobe konfliktu, ako sa to vyvíja, aj v aktuálnych posledných dňoch, čo sa deje, tak, že mám to pomenované, aby si to pomenovať, ja sám, aj veľká časť organizácie, ale nemyslím si, že tam bude, že 100%, že nie. Je to asi silnejšie, alebo tá jednota je väčšia ako pri covide. Pri covide to bolo naozaj viacej variabilné v rámci organizácie. Takže že nie. Z môjho pohľadu, že nemáme, že 100% jednotu. Nie je to taký priemer Slovenska, to istotne tiež nie, ale že stále máme časť ľudí, ktorí podliehajú rôznym dezinformáciám a rôznym vplyvom rôzne kybernetické vojny. Dezinformačných kampaní a potom manipulatívnych rôznych kampaní. Člečo, trochu sme sa rozprávali ešte predtým, ako začalo vlastne vysielanie dneska. Pri hypotetickom scenári, a keď vidíme vlastne Rusko zintenzívňuje útoky na civilné ciele, očakáva sa
možno ako keby nárast ďalšej migračnej vlny v priebehu nadchádzajúcich mesiacov. Je ako keby, ako to cítiš z pohľadu skautskej služby, že keď si predstavíme, že znova bude treba ako keby riešiť situáciu na hraniciach, ktorá sa bude vymýkať z toho normálu, budete pripravení? Myslíš, že znova bude záujem ako keby nastúpiť, alebo už tú skautskú službu vidieš v nejakej úplne inej rovine? Tak určite budeme viacej pripravení, ako to bolo vo februári, keď to vypuklo. Čiže na tom momentálne tak pracujeme, že chceme mať v podstate veci nakúpené v zásobe, že keď sa niečo stane, že človek to vie zobrať a ísť. Že nebudeme potom zháňať peniaze, že treba niečo kúpiť a podobné. Momentálne sme v takej situácii, kde rokujeme s viacerými organizáciami, ktoré boli na hraniciach, že ako budeme ďalej pokračovať, ak sa zase niečo vypukne, aby to nebolo chaotické a nejak organizované, čiže momentálne stále rokujeme a uvidíme, ako sa to posunie, ale určite sa budeme chcieť zapojiť. 7,5. Chceš niečo povedať? Áno, ja len, že aj tá rôznorodosť názorov na túto tému, ono sa možno môžem prezradiť s kolárov, že napríklad, zoberte si, že naša ľalia používa má v sebe modrú farbu a vlastne a žltú. A my to vlastne v súčasnosti používame v našej komunikácii bez ohľadu, či to bol ten konflikt alebo nebol. A áno, aj tie farby sú nám inšpiráciou pre ďalšie, akože pre ten nový vizuál. A teraz veľmi veľa sa stretávame s tou spätnou väzbou, to pripomína Ukrajinu a že to asi nie je dobre a trošku sa tým bojujem, že tak ako ste možno zachytili, keď Markíza menila logo, tam sa pustili do nich strašným spôsobom, že či toto my vlastne sme ochotní tolerovať, alebo do akej miery sa hýba v tom smere, že vyhnúť sa tej asociácii s Ukrajinou, keď my máme tomu nejaký jasný charakterový význam a prečo vlastne sa dištancovať od toho, že sa deje nejakým spôsobom bezprávie a my sa len prispôsobovať radšej na tú inú vlnu, ktorá radšej nikoho neurází a že už aj tam vidno proste to, ako to ľudia vnímajú, aké tie názory sú úplne rôzne. Musím povedať, že si veľmi vážim tento postoj, čo to cítim, ako ja s vami plne súzní, alebo ako keby plne sa s vami stotožňujem v tomto. A to, čo si hovorila, je veľmi zaujímavé, lebo inak možno na podobnú tému modrá a žltá, respektíve zlatá, sú najčastejšie heraldické farby, najčastejšie využívané v heraldike. A nie je náhoda, že väčšina slovenských miest ich má v erboch, alebo teda v mestských farbách. Doteraz si to nikto nevšimol, ale vlastne ako náhle vypukol konflikt v susednej krajine, kde ako ešte raz je, že mne to príde ako pomerne jednoduchá matematika, že niekto je obeť a niekto je agresor, tak zrazu nám vadí, že mestskí policajti majú žltú a modrú, zrazu nám vadí, že ich autá sú žlté a modré, zrazu nám vadí, že mestská vlajka pred mestským úradom je žltá a modrá a vlastne všade vidíme, ako keby všade vidíme tú Ukrajinu aj naozaj aj tam, kde nie je. A tam, kde by sme ju mali vidieť, tak tam ju nevidíme. Tak je to taký paradox. Mám tu pre vás takú otázku, a to môžete každý povedať, porozmýšľajte nad tým, že čo je podľa vás taká téma, ktorá bude hýbať slovenským skautingom v najbližšej budúcnosti, že čo vy vnímate, a môžete povedať aj viac, keď ich bude, že čo podľa vás sú také témy, ktoré budú rezonovať v najbližšom období mesiacov alebo povedzme roka, aby sme to nejak tak zaramcovali, a čo sú tie veci, ktorými organizácia bude žiť. Kto budete pripravení a vymyslení, môžete ísť. Ja už dúfam, že žiadna nebude, ale lebo keď to beriem, že transformácia, vizuálna identita a chceme, aby strategický plán schvaľoval skautský snem, že to ešte vlastne on sa pripraví a skautský snem bude schvaľovať naozaj tú veľkú stratégiu, nehlbokú, ale tu naozaj že hlavnú. Tak, a popri tom teda budeme riešiť tie krízy, ktoré nám prináša spoločnosť, tak dúfam, že nie. Ako istotne bude jedna téma, ktorá bude hýbať, a to sú dospelí, lebo toto vnímame ako kľúčové, že ich potrebujeme. Zažili sme teda v posledných rokoch aj nejaké delenia dospelých, že nejakí ľudia odišli do skautingu, alebo ostali teda aj v skautingu, aj si vytvorili vlastnú organizáciu dospelých. Takže toto budeme stále asi riešiť. Takže toto bude do nejakej miery téma, ale my aj tak cieľene v náčelníctve sa snažíme to veľmi zvažovať, že ktoré témy priniesť, lebo náčelníctvo niekedy vedie tie témy a prináša ich na stôl, nevždy iba reaguje.
Takže už tak veľmi citlivo zvažujeme, že čo sme schopní použiť v najbližšom roku a pol. Super, ďakujem. Kto je ďalší pripravený? Tak ako hovoríme o možno tom nasledujúcom roku, tak ja si myslím, že tá skautská služba bude rezonovať ako spôsob možno toho videnia z tej vlastnej bubliny, že naozaj sa venujeme tomu, na čo scouting bol, a to je robiť svet lepším a vychovať takých mladých, ktorí budú v tých čase krízy pripravení sa chopiť a nebať na seba zobrať zodpovednosť. Čiže ja si myslím, že skautská služba a zmenou tej vizuálnej identity vnímam ako tému, ale ktorá to bude potom ešte dlhší rok, lebo aj ďalšie roky, lebo sa musí stabilizovať, ale beriem ju ako taký pozitívny akcelerátor do všetkých zmien, ktoré nás akože čakajú. Či to bude už prezentácia skautingu v rámci skautskej služby, alebo transformácia, alebo prezentácia skautingu verejnosti, čiže asi tak. Super. Člečo, ako to vidíš ty? Toto bola smeč mala domov na skautskú službu? Tak ja to vidím, že u nás to bude asi to, ako uchytíme tú skautskú službu, ako to budeme ponúkať ďalej tým dospelým ľuďom, to dobrovoľníctvo, že asi toto je také, bude to najviac. A Mafián? Teda mimo tej transformácie a zmeny pred manuálu, tak povedal by som vzdelávanie. Tým, že chceme rásť, tak budeme určite musieť vzdelávať nových dobrovoľníkov, nových činovníkov. Aj pri tej Ukrajine, keď budeme mať nejakých viac a viac detí ukrajinských, tak to je jedna vec. A druhá je v tomto aj diverzita. A to nehovorím iba o Ukrajincoch, ale že keď sa pozrieme na našu organizáciu, tak je tam veľa takých prázdnych miest, či už geografických, alebo nejakých kultúrnych, alebo sociálno-ekonomických. A týchto ľudí budeme sa snažiť prizývať do skautingu, aby sme aj spoločne s nimi mohli robiť ten svet lepším. Takže toto je podľa mňa tá druhá téma. Perfektné. Každý z vás si trošku spomenul tú svoju tému a aj nejaké iné, takže to je výborné, že sledujete aj tie iné trendy. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za váš čas, ďakujem aj našim divákom, ktorí nám posielali otázky a za pomerne živú diskusiu. Veľmi ma to pekne vtiahlo znova do toho skautského diania a veľmi som cítil takú energiu, nadšenie a napriek tomu, že teda už ste otrlí harcovníci, ktorí už sú mnoho rokov vedení organizácie, tak stále máte tú iskru, stále vás to baví, stále z vás cítim to nasadenie a ten elán a to sa mi strašne páči. Takže aspoň ja si z toho odnášam pocit, že v týchto veľmi ťažkých časoch a takých neľahkých je tá organizácia naozaj v veľmi dobrých a motivovaných rukách. A povedzme si na rovinu, že nie je frajerina robiť svet lepším v 2018, frajerina je robiť svet lepším v 20., 21. a 22. a Boh vie, čo prinesú tie ďalšie roky. Takže držím vám veľmi pekne, veľmi palce, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas a pevne verím, že ste nabili tým elánom a energiou, teda nielen mňa, ale aj našich divákov. A vám ostatným poprosím vás, ak ste na slajde, ešte si tam kliknite hore, dá sa tam vyplniť taký dotazníček, taký dotazník, aby ste trošku viac zistili o tom, že ako sa vám páčil tento podcast alebo toto vysielanie. Môžete nám povedať, ako hodnotíte diskusiu, čo sa vám páčilo, čo nepáčilo, odkiaľ ste sa o nás dozvedeli. Odporúčame vám sledovať potom aj facebookovú stránku Skautského inštitútu a prípadne, keď budete mať slivý večer, pozrieť si nejaké z diskusí, ktoré sme už robili v minulosti na rôzne témy, aj s Gekonom, aj s 7,5 a mnohými ďalšími hostiami. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, najmä našim hosťom, ale aj vám ostatným a prajem vám pekný večer. Pekný večer. Ahojte. Ahojte.